bolo naozaj urážlivé. Mám sa trošku vyšší odsek, asi tak na 3 minúty. Ďalšia spoločná kapitolka. Vítame šamanov. A ideme na to. Ak sa v príbehu posuniem od mladých mužov chronologicky, okamžite sa mi zjaví ďalšia súvislosť. Všetci traja prídu k svojmu osudu ako slepé kura k zemu. Nič netušiac náhle odrazu. Frodo vydúri Gandalf, potom musí odniesť prsteň najprv len na kúsok, až k nemu skončí priviazaný, čo má za následok okrem takmer smrteľného putovania aj doživotnú traumu. Luke nemá poňatia, že svoj osud naštartuje platonickým zamilovaním sa do vlastnej sestry, keď nájde v second-handovom droidovi jej volanie o pomoc. V zápätí ho Obi-Wan informuje, že otca mu zabil akýsi temný lord a potom už to fičí ako splašený Tom. A Harrymu Potterovi v deň 11. narodenín s hrmutom vstúpi do dverí i do života nadrozmerný milovník zvierat, ktorý mu oznámi, že je čarodejník a jeho rodičia vôbec nezomreli pri autonehode, ale ich zavraždil psychopat s prútikom v ruke. Ba, vyrovnaj sa s tým, ako chceš, hlavne rýchlo. Neviem, či by si každý z nás želal takéto odhalenia, najmä ak pripustíme, že okrem mesiášskej charizmy za sebou prinášajú významné ohrozenie nášho mladého, sotva rozkvitnutého života. Našťastie mladí muži z našich príbehov si to uvedomia až neskôr, lebo zrejú spolu s príbehom. Účel tejto taktiky je jasný. Keby o svojej výnimočnosti vedeli od narodenia, keby boli vychovaní ako vyvolení, asi by sa na to dívali inak. Mohli by sa na svoju úlohu dokonca pripraviť, čo by nebolo celkom fér pre akčnosť. Chýbala by im skromnosť, sympatická nemozornosť začiatočníkov, ktorú všetci tak milujeme. Boli by možno aj nafúkaní. Neboli by to jednoducho tí správni hrdinovia s veľkým H. A už vôbec by nedostali idealistickému poučnému predpokladu, že hoci kto dokáže hocičo. Teraz vám na ilustráciu ponúkame ten moment z príbehu Harryho Pottera, v ktorom sa jeho život prevráti o 180 stupňov a neodvolateľne mu prisúdi rolu vyvoleného, aby ju plnil odteraz až po svoju alebo Voldemortovú smrť. Ste mali byť nastúpení. Prepáčte, ale kto ste? Rubeus Hagrid, správca a kľúčia Rockfordských lesov, Luke a Hyde. Rockford jasnačka poznáš. Bohužiaľ nie. Čo? Harry, ty si nikdy nerozmýšľal, kde sa tu tvoji rodičia všetko naučili? Naučili čo? Harry, ty si čarodejník! Čože som? Čarodejník, ale hrozne dobrý, keď sa natrénuješ. Ale to bude asi nejaký omyl. Teda, ja nemôžem byť čarodejník. Ja som jednoducho Harry. Proste Harry. Počúvaj ma, proste Harry. Tebe sa nikdy nestalo nič zvláštne, keď si bol nahnevaný alebo rozrušený. List Rockford. Vážený pán Potter, s potešením vám oznamujeme, že ste boli prijatí na Rockfordskú strednú školu muzieu. Tak Harry nám zostal šokovaný a tam sa to všetko začalo.